Čo podľa vás znamená kultúra pre dnešný svet a prečo je dôležitá? My žijeme v pocitovom svete a kultúra je jedna z tých sfér, ktorá nám tie pocity mala by zlepšiť, skrásniť a mala by nás potešiť na duši. No pre mňa je to nejaká výpoveď každého toho autora. Myslím si, že každý má svojskú výpoveď a to, čo povedal aj dnes Dano Bidelnica, je to nevyčerpateľná studnica tej tvorby, ktorá sa prejaví potom, keď ten človek sa nad tým zamyslí a začne niečo robiť. Takže myslím si, že tvorba a umenie nemá hranice a to je asi podstata. Ako sa vám dnes spievalo v prostredí takýchto pestrých obrazov? Vplývalo to na vaše pocity? Vždy, keď hrám nejakú vernisáž, tak si najprv samozrejme urobím okruh a pozerám sa na tie obrazy, ako na mňa vplyvajú a podľa toho aj vyberám piesne, ktoré spievam. A naozaj musím povedať, že tieto obrazy pôsobia veľmi pozitívnym a farebným dojmom, taký, aký je život. Takže som zvolila pieseň, ktorá mi pripomínala farebnosť toho života a vlastne tvary a odrazy toho celého. Toho všetkého, čo robíme. Máme okolo seba prekrásne a obzvlášť pestrofarebné obrazy. Myslíte si, že keď sa takýto obraz dostane do domácnosti, rozveselí, rozžiari? Daniel Bidelnica je veľmi pozitívny človek a myslím si, že on od seba tak odtláča všetky tie negatívne veci a sústredí sa na to, čo je dôležité. Na tých jeho obrazoch vidieť tú pozitivitu. Čiže ja si myslím, odporúčam každému, kto si niečo takéto napríklad zakúpi domov, nejaké dielo od Dana, tak určite každé ráno sa zobudí a bude mať pozitívnu náladu a to je, myslím, že to najdôležitejšie. Viem, že pán Bidelnica má rád farby a je známy aj tým, že obrazy sú farebné a myslím si tak, ako sám povedal, že do nášho života treba veľa farieb, takže ďakujeme za jeho diela. A myslím si, že aj v dnešnej dobe, že je to veľmi dobré, keď takéto niečo môžeme vidieť. A ja som tiež prišla z práce unavená a všetko so mňa spadlo, keď som videla tie krásne obrazy farebné. Môžem povedať, že veľa ľudí, aj známych, má odo mňa obrazy dokonca v spálni, lebo povedali, že ráno, keď otvoria oči, tak ich ten môj energetický obraz naštartuje. Tak a to ma teší.